Páni, vítam vás pri pozápasový rozhovor. Dneska sme v aréne Mariana Gáborika v Trenčíne mali zápas medzi White Flock a Pink Panthers s výsledkom 6-2 pre White Flock. Takže páni, máme za sebou prvé kolo semifinále. Dnešný zápas bol očividne vidno na jednej strane len. White Flock celý zápas dominovali, ale Pink Panthers veľmi dobre tlačili na brankára, bohužiaľ, ale chýbalo ukončenie. Takže dám slovo nášmu víťazovi White Flock. Ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Ja budem trošku oponovať, určite sme to nemali v rukách celý zápas. Super nás, myslím, že vybehol v veľmi slušnom tempe. Hrali dôrazne, hrali tvrdo, snažili sa to hrať do brány, nejako strhnúť to vedenie. My sme to ustali tých prvých možno 10 minút toho tlaku. Z protiútoku sme dali jeden gól, z prestovky našej efektívne druhý gól. Potom tá hra bola podľa mňa celý zápas vyrovnaná. Za mňa určite ten výsledok nezodpovedá tej hre alebo tomu priebehu toho zápasu, kde my sme boli určite efektívnejší dneska a ja superovi, ako aj hlavne našim chalanom, našemu mužstvu, tak som superovi asi není čo vytknúť. Ja si myslím, že ten zápas bol nadmieru vyrovnaný a tak ako sme my dneska mohli vyhrať, takisto mohol aj super. Brankár nás dneska neuveriteľne podržal v tých kľúčových okamihoch a ako hovorím, dneska je za nás veľká efektivita, vynikajúci výkon brankára a sústredená hra celý zápas. To dneska rozhodol. Pink Panthers, dnešný zápas ste síce prehrali, ale ako povedal aj váš super, veľmi dobre ste išli, ich brankár vám veľmi veľa gólových šancí zrušil, ale ako by ste zhodnotili zápas z vašej strany? Čo sa týka toho zápasového priebehu, myslím, že kolega to zhrnul veľmi dobre. Určite to nebolo takým, možno ten výsledok presne nezodpovedá úplne tej hre. V podstate, tak ako to bolo v základnej časti, medzi nami tie zápasy boli herne vždy vyrovnané, tempo bolo vždy vysoké. V podstate sa poznáme ešte z predošlej ligy z Nového Mesta, kde viac menej zase tie zápasy boli vždy vyrovnané. Kolega dobre spomenul, áno, bol tam pasáž hry, kedy to bolo naozaj vyrovnané. Následne tam bol tá pasáž hry, kedy sme sa zbytočne nechali vylúčiť, zbytočne sme sa vynervovali. Povedzme, že boli tam také kontroverznejšie zákroky. Neviem teda rozoberať, ale zbytočne sme sa nechali vylúčovať a vtedy vlastne super tam odbehol, myslím, na 2-3 góly a potom sa nám to už ťažko dobiehalo. Super, brankár im takisto veľmi dobre zachytal, sme spravili viacero chýb v obrane, ktoré nastavili zápas. Ale o tom to je, určite to šťastičko bolo teraz na strane super a dnes hľadáme zbrane a verím, že prídeme pripravenejší. Súhlasím s vami, hokej je tvrdá hra, takže veci ako takéto sa môžu očakávať. Pink Panthers dnešný zápas prehrali, ale bude sa hrať aj odveta, ako je v sérii. Tak budete vedieť, čo musíte upraviť do ďalšieho zápasu alebo zmeniť, aby ste mohli vyhrať a posunúť sériu na možnú výhru? Ako samozrejme, povieme si určite niečo v kabíne, aj teraz po zápase, budú že pred zápasom nejaká taktika. Je play-off, nebudem hovoriť, my vieme, čo sme spravili zle, určite sa tomu budeme snažiť vyvarovať budúci týždeň a zvrátiť tú sériu, teda aby ešte sme nemali koniec sezóny. White Flock, dnešný zápas ste vyhrali, gratulujem vám, ale aby ďalší zápas bol tiež víťazný, aby ste sa posunuli ďalšie kola play-off, viete, čo budete musieť zmeniť na svojich chybách alebo upraviť, aby ste si dokázali potvrdiť svoje ďalšie víťazstvo? Určite. Tá hra bola dneska veľmi dobrá, ale nič nie je bezchybné. Asi hlavne to musíme sadnúť a povedať sa, keď my začínali od 0-0. Ten výsledok, ktorý budem opakovať, možno nebol nie je v súlade možno s tým priebehom hry. Čiže ten zápas celá séria bude určite vyrovnaná. My sa veľmi dobre teraz Pink Panthers poznáme a my musíme hrať našu hru a hrať to celý zápas a ak budeme hrať ako dneska, tak určite nepredáme svoju kožu a verím, že postupíme. Páni, nejaké finálne poznámky ku zápasu? Gratulujem superovi výhre a ešte nie je rozhodnuté, verím, že ešte potrafíme supera.
a verím, že aj ten ďalší. Pani, ďakujem vám veľmi moc za rozhovor a veľa šťastia v ďalších zápasov. Díky moc. Ďakujem.